Chlapče, ja som to dal asi... Aha, takže si máš rád taký challenge, no, niečo, čo sa prekoná. Kokos. Dobre. Ja viem, že si veľmi... Má všetky postavy na maxe. Možno som vymazal, len spadol by som mohol gameplay pomenať. Takým vonku. A ešte to bral takým štýlom, že som hral tam všetkých 8 postav naraz. Vysvetlím na to. Mám to odpovedať? Čiže si pozerala nejakých už fanúšikov, ktorí si súdia, že si jasné. Ako dlho ti to trvalo toto celé? Wow. Sama? Otec, netradične. Ďalšie, zase šikovný chlap. Otec vieš ísť? Vyradať. Perfektné. Perfektné. Geniálne. Ja si všimla, že oči dokonca hýbajú zuby. To je náspal? Áno. Ako presne podľa tej postavičky. Alebo to bol nejaký tvoj psychologický výber? Bolo to viac bolo. No, dobre, dobre. Perfektné oči, ináč tam sú šošovky určite, že? To môžem povedať. Vyzerá to presne, keby ste sa aj pozreli do očí, sú také jemne našotlé a to živnutú zubu. Ja by som aj dala aj nejakú aj rovnú kľudne. Peňaženku, ako prepadli žiadne Domov? ja sa tým môžem, že si z niekoho rád. Ale ešte sa k tebe vrátime. Čo by som sa teda chcel, mne sa to fakt ľúbi, fakt. No nemôžeš na nový materiál, čo vraj, tak si povedala. A vieš, že ťažko sa tak niekedy otočnú nás nejak postavil, lebo už aj tie oči a toto všetko a vlastne vyzerajú, že zachové také Nedobre. No, tak počkaj. Dobre, tak sa nám prosím ešte tu prevedú na fotografom. Ideš. To bude dvere, všetko zvráca. To nám nahradí.